Zdravím vás, som Mária Kotusová a toto je ďalšie zo série videí o náročných situáciách s deťmi a ich prepojením na vývinovú psychológiu a vzťahovú väzbu. Dnes vám chcem porozprávať o upratovaní a o zodpovednosti. A možno vás to prekvapí, ako to nakoniec dopadne. Totižto podľa takého všeobecného úzusu v tejto spoločnosti sa rodičia rozdeľujú iba na dve skupiny. Sú to rodičia, ktorí upratujú buď za svoje deti, alebo rodičia, ktorí vedú deti k tomu, aby si upratovali po sebe same. No a ja som sa teda snažila radiť k tejto druhej skupine. Takže už od bábätka sme sa učili, že toto je košíček a keď tie veci vyberieme, tak potom tie veci dáme do košíčka. Čo celkom šlo a šlo to aj celkom dlho, až do bodu, kedy moje vtedy asi 3-ročné dieťa dostalo vlastnú izbu. Tá izba bola celkom, aj teda je celkom veľká a je v nej celkom veľa vecí. A teda tam už sa diali takéto situácie, že teda izba je strašne rozhádzaná, ale strašne, určite to poznáte, robíte si tam také tie cestičky medzi tými hračkami, oblečenie cez knihy, cez nejaké hračky, cez bábiky, no proste všetko spolu. A teda už sa nám dialo to, že keď som to dieťa už takže dotiahla, že poď, že teraz je čas to upratať, tak v podstate po nejakých 10 minútach toho, kedy som sa snažila robiť v kľude niečo ako, že čo sa nám ešte váľa na zemi, alebo tak, čím budeme pokračovať a kde to patrí táto vec. Používala som aj rôzne pesničky na upratovanie, básničky, niekedy nám pomáhal plíšák, napriek tomu už po tých 10-15 minútach toho, keď vidím, ako to dieťa je strašne pomalé, tie nesústredená veci dáva na iné miesto, úplne, že no, celé úplne tak, ako to si nikto nepredstavuje, že by to malo fungovať, tak ja už po tých 10 minútach alebo 15 vo mne to už vrie, že ježišmaria, už by som to upratala, toto sem, toto tam a už to bude. A teda s týmto tlakom v sebe sme to asi za 1,5 hodiny celkom upratali, ale bolo to pre ňu už naozaj nepríjemné a takisto samozrejme pre mňa. No a videla som, že v podstate to robí to upratovanie a pre ňu ako nepríjemným zážitkom, čo som úplne nechcela samozrejme. A zamyslela som sa nad tým, že čo sa vlastne deje. A potom mi to došlo, že vlastne to, že ona si síce rozhádže nejaké veci, áno, spravila to ona, ale to, že má v tej izbe neporiadok, nie je jej zodpovednosť, je to moja zodpovednosť, pretože tá izba je veľká a ja som, alebo my ako rodičia sme sa rozhodli, že tam bude mať aj napríklad to množstvo vecí, ktoré ešte evidentne jej hlava nevie prijať, pretože na to, aby sme upratovali, potrebujeme zapojiť niekoľko centier v mozgu, aby sme si vedeli tie veci v tom celom množstve roztriediť a začať to dávať na to správne miesto a aby v podstate sa nám nepreťažil systém, čo sa dialo môjmu dieťaťu. Takže v podstate mala preťažený systém a preto jej to fakt nešlo a bola z toho unavená, zúfala a vôbec sa jej do toho nechcelo. A v podstate vo mne vtedy nevidela dostatočnú podporu. Aspoň to, čo som robila, nebolo dostatočné, pretože ja som mala ten pocit, že to je jej zodpovednosť a ja ju to musím naučiť. Pretože ak ju to teraz nenaučím, tak budem za ňu upratovať celý život a ona to vôbec nebude vedieť. No. Takže s týmto uvedomením, že do toho, aby si človek naozaj vedel upratať svoje veci, potrebuje mozog dozrieť a aj k zodpovednosti za svoje činy musí mozog dozrieť.
a som sa rozhodla, že to budem robiť inak. A teda teraz to už robíme tak, že v podstate upratujem naozaj s ňou, že možno to niekto ste robili vždy a príde vám to úplne prirodzené, ale teda keď upratujeme, tak ja vezmem niečo a počuj, ja ti s týmto pomôžem a vlastne dávam jej najavo naozaj tú svoju účasť, že ja som ten jej dospelý, ktorý jej s tým pomôže, aby ona zvládla celý tento náklad, čo sa tam stal, že ja vlastne jej pomôžem s týmto a ona môže napríklad zobrať toto. A v podstate ide to tak oveľa lepšie. Ja mám menší stres, dieťa má oveľa menší stres. Dokonca mali sme to doma tak, že niekedy som sa až bránila upratať niečo po nej, napríklad v kuchyni, že to sú jej hračky. Predsa treba budovať tú zodpovednosť za to, že to sú jej hračky a ona si ich má upratať. Teraz to robím tak, že keď už to tam je dlho a napríklad vidím, že tam má nejaké iné rozrobené veci, pre ktoré to ona v tomto momente nemôže ísť spraviť a ja to naozaj už by som potrebovala mať urobené, tak jej to iba vlastne oznámim, že teraz ti tu toto upratujem, tieto tvoje veci, dávam ti ich sem na toto miesto, na miesto, tam, kde patria. A v podstate je to pre mňa oveľa menší stres a verím, že je to oveľa menší stres aj pre to dieťa a prejavuje sa to tak, že naozaj tá moja dcera si začala sama upratovať. Čiže už to zrazu nie je ten stres a baví ju to oveľa viac. Čiže čo chcem povedať týmto videom je, že pokiaľ aj v takýchto ťažších situáciách, že sa tým deťom niečo nechce, pravdepodobne sú preťažené a je to naša zodpovednosť, aby sme to videli, pretože my máme už náš mozog vyvinutý a pravá a ľavá hemisféra sú spojené a máme tú prefrontálnu kôru, rozvinutú, že dať im v podstate tú záchrannú sieť, že aha, ja som tu a viem, ako sa toto robí a rada ti s tým pomôžem. A oni sa v tejto záchrannej sieti môžu takisto naučiť týmto schopnostiam. Takže to je naša rodičovská zodpovednosť a takto vieme deti priviesť k tomu, aby aj oni boli zodpovedné a postupne po malých celkoch si vedeli v podstate napríklad aj upratať. Dobre, tak sa majte krásne, verím, že sa vidíme na budúce, ak máte akékoľvek otázky. Budem rada, ak sa spýtate, či už pod videom, v komentároch, alebo aj osobne. A ak by vás táto téma viac zaujímala, najbližšia beseda sa chystá už teraz v sobotu 17. februára v Hrubej Vrbke, toť za hranicou na Morave, alebo 24. o týždeň v Senici, kde sa budeme rozprávať o tom, prečo sú deti agresívne, prečo nás nepočúvajú a prečo sa nevedia sústrediť a aký vlastne má na to vplyv náš vzťah s nimi a celkovo, čo je tak dobre vedieť, aby nám bolo s deťmi fajn. Takisto som prístupná aj osobným konzultáciám, alebo je tu otvorená možnosť aj skupinových konzultácií. A budem rada, keď sa mi ozvete. Tak sa majte krásne, dovidenia, do počutia.